Krásny deň vám prajem všetkým, ahojte, všetkých vás tu vítam. Pozrieme sa na také tie aktuálne energie, čo sa teraz u vás deje, prípadne čo sa bude diať, hlavne teraz počas splnu, ktorý máme 7.10. Je ale jedno samozrejme, kedy si vás video nájde, ale poďme sa pozrieť na nejakú takú tú ústrednú energiu z týchto kartičiek a potom z týchto vám budem vykladať niečo viac k tomu. Takže dajme si tu nejakú ústrednú energiu, o čom tento výklad bude. Vynikajúce, vynikajúce, teším sa. Čisti a aktivuj, vytvor si posvetný priestor. To znamená, treba si prečistiť také aj to astrálne telo, hej, tú dušičku, aj to fyzické telo, čistiť a aktivovať. Keď chcete niečo nové do svojho života pritiahnuť, tak je potrebné najskôr, aby ste sa toho starého, čo je vo vás, na vás zbavili. To znamená, že sú zrejme asi na vás nejaké veľké nánosy, či už ste si to nanosili vy, niečo, čo do vášho energetického poľa nepatrí, alebo vám to tam nejakým spôsobom priniesli druhý. Samozrejme, vy ste to dovolili. Máme slobodnú vôľu, takže tak, ako si vieme do svojho života vpustiť a pritiahnuť dobré veci, tak si žiaľ vieme pritiahnuť aj také tie negatívne veci. To znamená, že teraz je potrebné čistiť, hej. Spln nám pripomína aj to, že treba pretriediť veci, ktoré nenosíte, nepoužívate, niečo, čo je už rozbité, čo je nejakým spôsobom nefunkčné. Pretože v tom všetkom, čo nepoužívate, čo nenosíte, čo vám tam stojí, tak tiež vám tam stojí energia. Takže nech sa páči veľké upratovanie, skrine a dať už preč to, čo zbytočne nejakým spôsobom opatrujete. Brzdí to vašu energiu, váš posun. Aj toto sú veľakrát také tie veci, že áno, robím všetko preto, aby som si nové pritiahol, aby som začal niečo nové. Ale pritom zabudáte na to, že máte možno, že kopec vecí doma, ktoré patria vašim ex-partnerom. Aj toto, s týmto sa treba vedieť rozlúčiť. Dobre, čiste aktivuj. Toto je 5 mečov. No, presne aj som vám to teraz povedala. To, čo vám brzdí tú vašu energiu, tú vašu zmenu, ten váš posun. Máme tu 5, 5 je o zmenách. 5 je ale aj o nejakej takej tej akcii, nestálosti, konflikte, odporu, hej. Je to v podstate aj, dá sa povedať, energia taká, kde my získavame nejaké životné skúsenosti. 5 mečov je prioritne o tom, že stačilo by už asi aj nejakých, že koniec nejakých pretvárok. Uvedomiť si, že kedy, čo, za čo ti stojí, bojovať, za čo sa postaviť, či nebude v proste to nejaké víťazstvo, ktoré chceš ty urobiť nad niekým, nad niečím, len také klamstvo, že klameš sám seba. Toto je presne ten vnútorný boj, kedy sa snažíme nejakým spôsobom niečoho sa držať, niekoho sa držať a presne, či už nejakých spomienok, nejakých spomienkových predmetov, len je to ono, dá sa povedať, ozaj dosť veľmi klamlivé. Že máte pocit, že áno, udržím si to, odložím si to, môžem sa k tomu kedykoľvek vrátiť, čo zase znamená len to, že tá energia sa investuje do minulosti a nie do prítomnosti a budúcnosti. Takže je tu nejaký konflikt nad nejakým, možno, že aj klamstvom, nad nejakou zradou. Možno aj nad tým, že nie len vás zradili, ale aj vy ste nejakým spôsobom niekoho sklamali. Vnímam to tu také, že aj. Nie je tu jednoznačne taká tá energia, že niekto vás sklamal, zradil. Treba byť trošku občas, ako sa povie, aj sebakriticky a priznať si to, koho ste vy zradili, sklamali. Čo tu máme ďalšie? Sila. No, presne. Toto sú presne také tie veci. Stále nám to krásne nadväzuje s tou prvou kartou. Oberá vás niečo o vašu silu, o vašu energiu, o váš rast, posun, o takú tú akčnosť. Rozhodnúť sa o svojom živote, bojovať za to, čomu veríš, bojovať za to, kde ťa ženie tá energia. Akurát je to fakt teraz ideálny taký ten čas, keď je ten spln v tom baranovi, ktorý je, dá sa povedať, špecificky takouto bojovnosťou, vášnivosťou, akčnosťou, vytrvalosťou, dominanciou. Takže zvažujte aj vy veľmi dobre, kde tú vašu energiu dávate. Či ju dávate správnym smerom, či ju dávate správnym spôsobom, či presne vám tú energiu neberie nejaký nesúlad, ktorý bol v minulosti. Odpustite. Tu je veľmi dôležité fakt vedieť odpustiť aj sebe, aj iným, ktorí boli treba zúčastnení.
No vidíte, keď si zakašlem takto počas výkladu, tak automaticky je tu niekto, koho niečo strašne ťaží, dusí a potom to vyzerá niekedy u mňa aj takto. Dobre, pozrieme sa ďalej. 9 emócie, 9 vody. To znamená presne, potrebuješ sa dostať do takej tej energie, kde jednoducho bude ten duchovný, duševný súlad, kde tá duša bude spievať. 9 emócií je o určitom naplnení. Máme tu 9. 9 nám nejaké veci tiež ukončuje na základe nejakých našich vlastných skúseností. Čiže tým, čím si prechádzaš, alebo tým, čím si aj prešiel, ťa presne posunulo do takej tej, aj ťa posunie, hej? Keď toto tu zvládneš, tak ako som hovorila, aj ťa posunie do takej tej pohody, do takej tej rovnováhy, kde vlastne intenzívne môžeš prežívať seba, svoje pocity. Už nič tu nebudeš tlačiť, nič tu nebudeš blokovať. Čisti a aktivuj. 5 mečov. Sila. Za tým ide 9. Prečisti ten svoj priestor aj fyzicky. Začni, možno, že ti to pomôže skôr, keď fyzicky nejaké veci odstrániš z toho svojho bytu, domčeku. A stačí možno, že 2-3 veci, 5 veci, uvidíš. Pozri sa do nejakých takých tých šuflíkov, kde si dlho nebol, na nejaké také tie zákutia doma a skús tieto veci dať preč. Začne sa uvoľňovať energia, začne sa proces čistenia, začne sa proces liečenia. O tom je trebárs presne aj tá 9. Hej, kde vlastne ty už, toto je aj karta takej tej zrelosti, ty už si zrela, aby si rozlišila, že čo zo svojho života potrebuješ ty teraz nejakým spôsobom odstrániť, prečistiť. A ono veľakrát sa dá, za to vám to hovorím, že je to taká tá jednoduchá metóda, jednoduchý spôsob, že keď začnete s niečím fyzickým, ja neviem, predáte, posuniete, či už nejaké oblečenie, či už nejaké také, ja neviem, veci do domácnosti, nejaké misky, poháre, ktoré vôbec nepoužívate, ktoré vám tam stoja, tak ako náhle vy sa v niečom posuniete, vy niečo v tej svojej fyzickej realite zmeníte, začne sa vám následne na to meniť aj váš vnútorný svet, váš vnútorný postoj a uvidíte, skúste to, kto to nemá odskúšané, ucítite presne to, že sa nadýchnete, že začnete voľnejšie, slobodnejšie dýchať. Toto je teraz pre vás ozaj dôležité, aby ste si uvedomili, čo pre vás znamená, čo vám môže priniesť to čistenie tej energie, čistenie a aktivovanie. Niečo vyčistím, tým pádom sa niečo aj vo vás zaktivuje. Vyskúšajte, dajte potom kľudne vedieť, či už toto niekto urobil, či sa to takto u vás dialo, alebo sa na niečo takéto chystáte. Napíšte do komentárov, budem zvedavá. Dáme si tu asi nejakú poslednú kartičku. Posledná karta je 3 minci. 3 minci hovorí o spolupráce. Stále sme tu v tých istých energiách. Teším sa, že toto krásne tak nadväzuje, pretože 3 minci je o spolupráci, je o spolutvorení, zameraní sa na výsledok. 3 minci je taká tá kartička, kde vlastne, keď sa tuto bavíme o tom čiste a aktivuj, tak je to myseľ, duša, telo. Nech sú zajedno. Nech idú jedným smerom, nech robia veci, ktoré vám prospievajú celkovo. Aj to telo, aj myseľ, aj tá duša. Takže tu je dôležité, aby ste brali ohľad v podstate na seba presne ako na celok. Nerobiť len nejaké veci, ktoré pomôžu len fyzickému telu, nerobiť nejaké veci, ktoré pomôžu len tomu duchovnú vášmu. Prepájajte. Prepájajte všetky tieto 3 energie, ktoré sú v každom z nás, ktoré vždy čakajú presne na to, že čo my urobíme preto, aby sme ich dostali do súladu. Týmto by som to asi aj uzavrela. Celkom zaujímavý výklad, aj sa mi to páči, takže nezabudnite, ešte vám tu zodvihnem túto kartičku. Čisti a aktivuj. Myslite na toto. Vytvorte si posvetný priestor. Očistiť svoj priestor, očistiť myseľ, očistiť dušu, očistiť, dá sa povedať, to fyzično, kde žijete, v čom sa nachádzate, prípadne aj vaše telo, samozrejme nejaký slaný kúpel si urobiť. S tým, že si budete v podstate počas toho predstavovať presne, ako tie veci, ktoré už do vášho života nepatria, ako odchádzajú, ako tou vodou sa prečistia a odplávajú.
čisti, aktivuj. Vytvor si ten priestor vo svojej duši, vo svojej mysli, aby si bol schopný, bola schopná príjmať nové veci do svojho života, aby mohla rásť znovu tvoja sila, aby sa znovu prejavila tvoja sila, tvoja kreativita, tvoja vášeň. Majte sa krásne.